Tak vás všetkých zdravím. Je to iba nedávno, čo sa mi podarilo zohnať takýto pekný kúsok HP Compaq NS6000. Pokúsil som sa ho zrenovovať. To znamená vyčistená mechanika, preleštený plast a štandardne DVD mechaniku a z boku zásuvný disk pevný. Tak má už niečo za sebou, takže už niektoré tlačítka sa nepodarilo úplne. Má ASD z určitých častí vyšúchané, ale ináč celkový plast je neopotrebovaný. Po technickej stránke je tichý, ventilátory nehučia, čo si nakoniec aj za chvíľku vo videu ukážeme. Pôvodne tu bol Windows XP, podarilo sa mi tam nainštalovať Windows 2000 s ovládačmi, ktoré fungujú pod XP, nebol s tým žiaden problém, keďže sa jedná o Intel Pentium M na frekvencii 1,4 GHz, tak som sa rozhodol, že XP už keď to má byť starší notebook, nebude až také vhodné. Dobre, a teraz si ho môžeme ísť zapnúť. No keď to tak zberieme, skoro 2 minúty to štartovalo. Nakoľko som tam pridal do Windowsu nejaké hry na ukážku, nejaký software napríklad na iOS 6, čo bolo pre mňa osobne veľmi vzácne, keďže sa tam dalo robiť proste veľa aplikácií alebo veľa možností napalovania, keďže mi to už nefungovalo ani pod XP SP3, tak som sa rozhodol to nainštalovať do tohto 2000. Ale dáme si tam laserovú myšku, aby sme nemuseli na touchpade fungovať. Ináč len tak pre zaujímavosť, na to, že ten notebook má 20 rokov, batéria vydrží veľmi veľa. Ani som moc nepotreboval nabíjať a stále tam je cez 2 hodiny, ak nie viac. Takže zapneme myšku. Nachádza sa tak trošku neprakticky v zadnej časti. No, myšku už máme aktívnu. Tak sa pozrieme na systém. Ja vám to aj zblížim. Tak, pôjdeme klasicky cez tento počítač, ovládací panel. Tak, v notebooku sa nachádza 512 MB RAM, klasický SD RAM, jak som už spomínal, Pentium M na frekvencii 1400 MHz. Čo ma milo aj nemilo prekvapilo, bola na ten back grafická. Pozrieme sa na vlastnosti, je to ATI. Radeon 9600, znie moc veľkou pamäťou, ale zase s veľkými možnosťami nastavenia. Bola to 32 megová verzia, myslím si, že pod 98 alebo Windows 2000 postačujúca aj na veľa základných hier, ktoré vlastne v tom období boli. Tak, k jednej zaujímavosti by som prešiel, lebo keď som bol ešte mladší, tak som to hrával asi, to som ešte chodil do také počítačové herne, lebo jak sa to volalo, že si skúsiť zahrať, alebo ísť na starý pocket, tak som si tam dal Mafiu.
A tiež s takou malou dušičkou som uvažoval, či to bude fungovať, ale fungovalo to bez problémov. No tak štát sa podaril. Je tam klasický ATA ID disk, čiže trošku to je pomalšie. Ale môžeme si vyskúšať novú, ako to úvodný level jazda s Tomom. S týmto som mal problémy, aj keď som mal silnejší počítač, že mi to dosekalo v úvode. Ale tu som sa s tým až tak nestretol. Pôvodne notebook bol používaný vlastne ako business notebook, pracovný notebook, lebo pracovná stanica bola k tomu aj dokovacia stanica, ale ako vidíte z jeho výkonov v tej dobe by si aj bežný hráč zahral hry doma a nepotreboval by na to veľkú mašinu, čo osobne sa mne ľúbi, a výdrž baterky je naozaj aj pri tom obstojná, 20-ročná batéria. Tak vyskúšame úvod. Niečo som stlačil. Pěkně dobře poslu. Musíme se třást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to! Je to na štandardnom rozlíšení, ale myslím si, že bez problémov funguje na zahratie na tú dobu na Windows 2000. S tým nebol žiaden problém. Kto povie, že by to nešlo, tak vidíte, že 32 MB na 2000 Windowse na notebooku funguje. Takže to by sme mali vyskúšané. Takto v podstate som skúsil viac levelov a nebol s tým žiadny problém s výkonom. Môžem prejsť na takú zaujímavosť, na ktorej som vlastne vyrastol, to bolo CS-ko. A mám CS 1.1, ale bohužiaľ sa mi ho nepodarilo nainštalovať, takže sa mi podarilo nainštalovať CS 1.5. Klasicky bol v pôvodnom základe inštalácie Half-Life, to čo si asi každý pamätá. Bez jeho spustenia bolo takisto bezproblémové. Môžeme si dať skúsiť vytvoriť miestnosť, keďže už to nefunguje na internete dávno. Moje obľúbenie boli Aztec, Militia, Office. Skúsime Aztec, dáme tam 8 players, vyskúšame. Na rozlíšení 800x600 s tým nebol taktiež žiaden problém. Ako vidíte, baterka stále žije, nemám to ani v nabíjačke. Nabíjal som to možno pol hodinu pred videom, čiže za mňa úplne super. Klasické spustenie, tým, môžete pozrieť, že aj túto hru by ste si zahrali na Windows 2000, keby ste to vlastnili v roku 2002. Nepotrebovali ste na to veľké mašiny, ktoré vlastne iba húčali, aj keď ja mám osobne radšej počítač pevný. Ale ide. Tak sa mi aj podarilo niekoho zabiť. Bombu máme na inom.
Čistíme, defúznuť. Každé tam niekoho predsa nechali. No, nevadí, na skúšku, dobre, ja som si všimol, že disk občas má to svoje parkovanie hlavíc, takže niekedy to škodne, čo je nevýhoda týchto starších diskov. Ale to ešte sa dá znieť, lebo robí to iba občas. Potom najviac, čo ma bavilo, v roku 2006, v podstate 2005 som sa k tomu dostal, tento Neo, mám ho ešte v originál balení. Nefungoval mi nainštalovať už, keď som chcel na XP, neviem prečo. Čím viacej aktualizácií, tým to viacej štrajkovalo. A v tej dobe nebolo problém spraviť kópiu ani z pôvodného disku, aj keď sa to v podstate kupovalo. Takže asi tak. Tento je to verzia 6.0.0.2.0. Ja som to dostal k DVD napalovačke, keď som to ešte kúpal v Auparku, keď sa to zohnať málo kde dalo a za nemalé peniaze. Čiže tu boli možnosti rôzne, profesionálne, vytvárať od DVD filmov všelijakých formátov ISO a podobne, alebo dokonca vymazávať prepisovateľný disk a podobné veci. Takže za mňa sa to veľmi ľúbilo. Adobe sa mi tam podarilo nainštalovať klasickú štvorku, bohužiaľ v angličtine, češtinu som k tomu nenašiel. Takže Windows 2000 som používal takúto verziu. Je to vlastne originál Windows. Ja to trošku môžem zaostriť. S licenčným kódom nikdy otvoreným. Je to to isté, čo je vlastne v notebooku, akurát, že to už bolo použité. Tento mi zostal. V podstate to ako historická pamiatka. Asi sa to nikdy ani neodvážim otvoriť. Rovnako som si potrepal na software, čo znamená, že vždy to bol originálne stiahnutý. Chystám sa tam ešte nainštalovať Office 2003. Keďže sa jedná o Windows 2000, 2003 bola priam ideálna, už keď sa ich používala na XP, je to pôvodné balenie, taktiež iba raz vyskúšané. Keďže som zbieral operačné systémy a Windowsy, tak mi ostala prvá edícia 95 Windows a 98 Second Edition. Čo ma najviac bavilo, bolo Millennium. Proste to bolo niečo, na čom som vyrastol. No. Ale teraz, aby som sa vrátil k notebooku, tak som si tu ešte nachystal jednu vec na ukážku, čo osobne mňa bavilo najviac, neviem ako koho, ale dám to do ukážky. Ospravedlňujem sa za hlas. Toto už pôvodne nemám. Duna 2000. Bola to moja obľúbená stratégia, taktiež je to z roku 2000. Keďže sme sa vrátili do roku 2000, tak sa budem snažiť aj v tom duchu zostať. Tak spustíme si to. Asi už niektorí poznáte, o čo sa jedná. Ja som to prešiel celé, či to bolo Atreides, Harkonnen alebo Ordos, všetky som prešiel aj Ačkových, Bčkových mapách. Táto hra určite nebude žiadny problém, keďže ide maximálne 16 alebo 30 videobítok, to som si není úplne istý. Klasický úvod, ktorý sa mne osobne vždy ľúbil, už ako chlapcovi. Takže klasické intro, ktoré nenechám dokonca, aby som vám stihol ukázať vlastne tieto ostatné veci k tomu notebooku. Maximálne, čo som sa ja odhodlal zahrať si, bolo jedna mapa, lebo som sa ešte k tomu nedostal, že si k tomu sadnem.
ale myslím, že ho mám aj uloženú. Nemám. A mám. Mám. Problém bol, keď ste to dávali do Windows XP, že už to nefungovalo na mapovanie. Že stále sa to museli ísť od začiatku, lebo nechcelo to uložiť. Ale existovali také verzie, že ste to vedeli stiahnuť bez tohto celého ako kompletnú menu, hneď ste išli do hry. Takže vidíte, v roku 2000 naspäť, aspoň na chvíľu. Funguje to ako má. Mám aj nejaké videá, ako som niektoré tieto levely prešiel. Väčšinou to bolo na prvý, druhýkrát. Povedzme si rovno, keď ste nepoznali mapu, nevedeli ste, čo vás čaká. Ale notebook pracuje výborne, bez elektrickej siete. To je asi to najväčšie plus, ktoré budem opakovať. Čiže klasicky postaviť rafinéru, chrániť si vlastne územie a dobývať. Napríklad takýchto tu. Dobre, to by bola ukážka z Duny, keďže dneska to není iba o jednej hre. Ďalšou zaujímavosťou bola hra GTA 1.2. Žiaľ som sa k nej nedostal, neviem, kde ju mám, ale na ďalšie video si ju zapožičam. Toto mám napálenú verziu, jedná sa o GTA Vice City, čo asi každému známe. Tu som bol trošku skeptický, ale notebook sa chová úplne solidne. Môžeme si to vyskúšať. Táto hra ma bavila, potom sa dostala ďalšia moja obľúbená, tá bola San Andreas, to si tiež každý pozná. Vyskúšame si GTA Vice City na notebooku z roku 2002. Môžeme skúsiť spustiť, keďže tieto hry sa dali spustiť iba s CD-čkom a občas boli dve kópie, keďže sa nevyužívalo DVD. A toto už DVD mechaniku samozrejme má. Takže hra je z roku 2002, ideálna na tento notebook a pokúsim sa zohnať viacej hier, ktoré budú vlastne v tomto roku, v tomto duchu, ktoré doinštalujem. Takže môžeme pozrieť nastavenia, aké displejové boli, bolo to 640 x 480. Napadlo ma, že by sme mohli vyskúšať aj 800 x 600. Uvidíme, ako to bude fungovať na takom relatívne vyššom rozlíšení na tú dobu a môžeme si skúsiť spustiť hru. Keďže ja som to skúšal na rozlíšení 640. To len tak pre informáciu. No, vyzerá to, že v 32 bitoch na 800x600 v tom není žiaden problém, môžeme vyskúšať nasadnúť do auta. Ak som ešte nezabudol, ak sa to nastupuje. No, pozrite, úplne plynulo. Nevidím v tom žiaden problém vôbec. Čiže aj túto hru by ste si zahrali v roku 2000 bez počítačového setupu, ale iba na klasickom laptope a aspoň s takouto výbavou, ako má tento laptop. A už tam máme policie, teraz si na prekočnú rýchlosť. Dobre, hra funguje. Rozlišenie som vám ukázal.
Ešte spravíme také zhrnutie za chvíľočku. Takže napriek tomu, že som vám ukazoval hry, sa môžeme pozrieť na batériu. Vravím, notebook bol na nabíjačke necelú pol hodinu. Neklesla ani čiarka, dokonca ukazuje, že ešte 2 hodiny, 21 minút, 87%, opakujem, pôvodná batéria. Takže dáme si notebook tak zblízka. Výhodou tohto notebooku bolo v tej dobe, ak si pamätáte, bolo infra. Keď ste priložili mobilné zariadenie, dokázali ste prenášať fotky. Klasický stereoreproduktor, touchpad a ľúbil sa mi touchpad medzi klávesnicou. Využívalo ho hlavne spoločnosť IBM. Displej je pôvodný TFT-čkový, 1024 klasický. Čiže si ho môžeme pootáčať. Tu sú tie sloty. Tu sú sloty na myšku, DVI, S-Video, LAN. Tento port sa používal kedysi na tlačiarne, pokiaľ si pamätám. Má to klasickú DVD mechaniku, zvukovú kartu a samozrejme vložený disk. No. Takže za mňa na tak starý notebook sa ma chvála. Vždycky ma fascinovali tieto ikonky. Aj keď som mal XP, tak som sa snažil používať stále tier 5. Čiže má to ten klasický jednoduchý control panel. Jednak Windows 2000 bola tak chudobná, že neobsahovala žiadne motívy, nič naviac ako pre bežné užívateľa, bola na také pracovné účely. Dobre, v tomto videu sa s vami lúčim ohľadom HP Compaq NS 1000 a v ďalšom videu sa vidíme.